to bolo tesné. Znova vás zdravím u ďalšieho videa z River Thunder. A tentokrát tu máme ďalšiu historickú nemeckú legendu a tým je Panther aus Firum D. Chcem vás poprosiť, tu na hore niekde vám vyskočí karta s hlasovaním, že či máte radšej lietadla alebo tanky v mojich videách. Takže hlasujte. Jedná sa o nemecký stredný tank na treťom renku s battle ratingom 5.7. Také je dôležité fakty, má to 600 koňový motor, 55 za hodinu, 75 mm kanón a veľmi dobré pancerovanie trupu. Ale to sú len čísla. Ešte sa dotknem trochu mapy a máme Normandiu, osa proti bitku, takže až na Francúzsko. Matchmaking nevyzerá, že je dobrý, je tu 6-7, čiže boh s nami. Tak, teraz k tomu tanku. Tak nejak som sa v minulom, nie pred minulom, pred minulom videu, kde som natáčal Tiger Ečko, zmienil o Pantherovi Dčku. O Pantherovi obecne a potom aj trochu o Pantherovi Dčku. Tento Panther Dčko má hrozné otáčanie veže a veľmi takmer až neexistujúcu spiatočku. Ostatné verzie Panthera to už tak nejak riešia. Ale tie sú na vyšších BR-kách, až na výnimku Panther Ačko, ale Panther Ačko som nechcel natočiť, pretože nemám ho vo fule. Ani toto nemám síce vo fule, pravda. Ale je to blízke tomu, takže bolo to preto lepšie natočiť túto verziu ako verziu A. Takže teraz sa presunieme k vývoju tohto tanku, ktorý sa začal v dôsledku skúsenosti nemeckej armády na východnom fronte. Tam nemecké tankové zbrane narazili na sovietské stredné tanky T-34 a ťažšie KV-jednotky, ktoré prevyšovali všetky nemecké panzery. Ani neskôr nasadený panzer 4 F-ko, ako F-2, hej, ktorú určite každý pozná, s dlhým kanónom si v boji so svojimi sovietskými protivníkmi nemohli byť istí svojim víťazstvom. Koncom roku 1941 bola vyhlásená súťaž na stredný tank so 75 mm kanónom, sklopeným pancierovaním a podvozkom s veľkými kolesami, ktoré sľubovali väčšiu priechodnosť. Kompetentní z firmy Daimler-Benz uvažovali tak, že v prípade stredného tanku bude postačovať okopírovať T-34. Ich projekt bol označený ako VK-3002DB a od T-34 sa líšili predovšetkým vežou, ktorú skonštruovala firma Rheinmetall Borsig. T-34-57 je dole. No to nebol nejaký hrdinský výkon, pravda, vám Panthera. Tak to mi prežiť momentálne fázu hry, kde je veľa hráčov. A je to tu dosť nebezpečné. Som veľmi rád, že strieľa, pretože ani nejak by som o ňom nevedel. Keď asach. Je to iba 75, nie je to 8-8, takže... Nedoplnil si ešte týchto. 2000 years later. Nechám to tak, ako vravím, tá spiatočka. 4 za hodinu. Sice Cromwell má horšiu spiatočku, je to 1 za hodinu, ale... Toto je nemecký stroj a... Mal by splňať očakávania stredného tanku a to je stredne dobrá pohyblivosť a dobrý kanón to je. Má to prerazosť 180 mm, 189 dokonca a vo verzii A máte aj APCR muníciu s 220 mm. To je všetko fajn, ale chcete sa presúvať po boisku a nie sa snažiť, ja neviem, ísť ako stredný tank, lebo toto má tú akceleráciu stredného tanku, kde si myslím, že Tiger jednotka by mala byť stredný tank a Panther by mala byť ťažký tank, pretože pancerovanie trupu Panthera je lepšie ako Tigra. Pretože tu na síce ten pancer je menší, ale je pod uhlom. To bolo tesné. To bolo fakticky tesné, vďaka Bohu, že mal tak hore kanón a ja som mal toľko času. Hoci som nedobrzdil, pretože kým by sa kanón dal dole a potom sa o 300 rokov vráti hore naspäť na tú svoju pozíciu, na ktorú som ho ja nastavil, nastavím,
To je jedno. Tak, pravdepodobne by som tu možno ani nestihol. A u nemeckých tankov, ale aj všeobecne vám to neuškodí, nikomu to neuškodí, sa naučiť to strieľať tak, že ideme budete brzdiť a budete mieriť. T-34-85 vyšla z rohu. Presne na čo sa mi to bol timing. To bol timing. ZIS 12, dobre, zničená, dobre, to som rád. No rád, tak ako ten stroj nie je problém zničiť. Ďalšou výhodou Panthera je, že ste chránení pred akýmikoľvek, no možno až na zo pár výnimiek, že ste chránení pred protilietadlovkami. Možno nejaký Duster alebo ZS-37. No, tie majú 60 mm, máte vzadu 40, ale je tam nejaký úhol, také je to, no. No, ťažko povedať, či by vás naozaj prerazili. Opatrne sa pokúsim. Kam išla tá KV-2? Tak to bude asi ďalšia odbočka. Pravdepodobne, vyzerá to tak. To je dosť nebezpečné, pretože sme blízko ich spawnu a... Ale no tak! Ale už tam niekto ide z nášho týmu. A on vystrelil. Jeho smrť je istá. Panther. Je pekné, že si mi chcel pomôcť, ale... Ja ho videl prvý. Dobre. Ďalšia IS-2. Zničila pod... O, ďalšia. Ďalší tank. Aj by som to stihol, ale... No, zachránil som ho, nezničil ho. Hoci vystrelil, ale nezničil ho, takže... Nice. No to vyzerá fajn. Máme tu Fuldu. Fulda je pekná mapa. Ako som už vravil v niektorých videách pred týmto videom a no proste vo veľa videách, tak máme tu Fuldu. O tejto mape väčšinou hovorím, že je to pekná mapa, vo väčšine videí to tak hovorím, že ak túto mapu dostanem, že je to pekná mapa, ale veľká, mali by ju zmenšiť. No, pre tie šestky to až tak neplatí, tie šestky, oni sú rýchle strašne, takže pre ich to neplatí, ale tak potom prečo túto mapu dostávajú tieto ranky, tiež nepochopím, alebo stačilo by kľudne zmenšenú verziu, hej. Aspoň máme nejaký čas sa s týmto strojom viac zoznámiť, porozprávať vám o tom niečo. Ten kanón je vynikajúci. Máte tam 191 mm, 1,75, nabíjate 9,1 sekundy, mám tam asi nabíjača na nejak nástred, tak nejak. Máte tu možnosť modifikácie prídavného pancierovania, vidíte to po bokoch. Určite to poteší, pretože tie boky panciera sú absolútne hrozné. Ako som už vrával. Pokračujem v histórii. Nový tank bol pohňaný motorom Maybach L210 P45 s výkonom 475 kW. Trup a väža mali zváranú konštrukciu z oceľových plátov. Väža s 6-uholníkovým pôdorysom bola umiestnená v blízkosti ťažiska. Otáčala sa spolu so sedadlami posádky, buď hydraulicky, alebo v prípade jej zlyhania, ručne. V zadnej časti pancierovania veže bol kruhový únikový otvor. Na vrchu boli umiestnené periskopy, ventilátor a veliteľská vežička. Už v júni 42 vydal minister hospodárstva 3. ríše Albert Speer, dúfam, že sa to tak číta, pokyn na výrobu 250 kusovej série v závodoch MAN, Daimler-Benz, Henschel, a Niedersachsen. Dúfam, že ne. To asi nebolo dobre prečítané, ale... V
Výroba sa reálne začala v decembri 42. Prvé sériové stroje prišli k útvarom v januári 43. Prvých 250 kusov sa podarilo vyrobiť do 12. mája 43. Ako prvé boli týmito tankami Ausführung D vyzbrojené 51. a 52. tankový prápor, 23. a 26. samostatný tankový pluk a tankové pluky divízie Waffen-SS, Liebstandarte Adolf Hitler a Das Reich. V polovici roku 43 slúžili v nacistických jednotkách asi 340 panterov. Všetky tieto stroje sa zúčastnili bitky v Kurskom oblúku. Ich premiéra však bola príliš unáhlená. V priebehu niekoľkých dní bolo však stratených 150 týchto tankov. Väčšina z nich však kvôli technickým závadám, než kvôli tým bojovým, a poruchám najmä na motoroch, ktoré sa prehrevali a sami sa zapaľovali. Po odstranení technických problémov sa v neskorších obdobiach roku 43 pantery začali skutočne osvedčovať. Napríklad divízia SS Das Reich v septembri 43 v bojoch pri Kolmaku počas dvoch dní zničila za pomoci panterov 40 sovietských T-34 a KV-1. Tankový pluk Backe, neviem, netuším, ak sa to číta, v niekoľkodennom boji s dvomi sovietskými tankovými prápormi zničil 265 tankov pri strate jedného Panzerkampfwagen 6 Tigra a 4 panterov. Na západnom fronte bola nadradenosť panterov ešte výraznejšia. Americké M4 Shermany museli tak zasiahnuť najmenej 3-krát, kým ho vyradili z boja. Jeho čelné pancerovanie bolo pre ich tankové kanóny nepreniknutelné. Ukorusené pantery boli preto s obľubou začlenované do tankových jednotiek spojencov. Po vojne ich určitú dobu používalo aj Československo, Maďarsko a Francúzsko. Dobrý deň. Rozmyslel som, kde vstrelím. Mal som taký dosť blbý uhol, keby som zostrel do korby, nemusel by to. Nice. To bola slepá strela, ale akože slepo som. Nemieril som, nevedel som vôbec. Masné kanón nám trafí. Dostal, čo si zaslúžil. Aj keď som nemal otáčanie veže, ale... Fú! No, máme tu už ďalšieho zaškodníka. Toto je dosť riskantné. Už to ani neprežijem, pretože očakávam už strelu, ktorá ma absolútne vyradí. Ono sú tam dvaja dokonca. Jackson, tak toto nevyzerá vôbec dobre. OK, ma netrafil. Lebo tam... Lebo bol to celú dobu jeden? Nie, dobre, sú tam dva, ja. 12 seconds later. O, ten Jackson horí. Tak teammate asi odvedli veľmi... dobrú prácu, musím uznať. Som na nich pyšný. A teraz zistiť, kde presne. Zdá sa mi, že to bolo sem, ale ja tam fakt nevidím. Nedokážem rozoznať, čo to konkrétne bolo. Panther to tu absolútne dáva, aj keď dostáva absolútne pecky. Až také veľké pecky to nie sú, ale postupne... No, dobre, tam je. Nah.
nastúpiť Bčko. Ale my sa nevzdávame. 5 kilov v prvý v týme. Prešlo to cez neho, ale ono prešlo ponad neho. Kde konkrétne ma trafil? OK. Prešlo to tam. Ako som vrál, tento tank sa dá celkom jednoducho preraziť. Neviem, či som to vrál, ale vrál som to v tigerečkovom videu. Že tá väža má iba 100 mm, hej. Je to také niečo, také jak na striedačku s Tiger jednotkou, kde u Tiger jednotky korba má 100 mm a väža je trochu lepšie na tom a tu je to absolútne naopak, takže... Takže táto väža je jednoducho preraziteľná a... S nejakým 85-kou a vyššie by ste možno chytili aj muníciu. Avšak, tá korba je vynikajúca, 115, takže... Tu nás sa to nedá, možno ešte po klobe by šiel. Tam by to šlo možno, ale... Určite by sa dali iba veliteľ a paruje možno s nejakým vyšším kalibrom už aj zbytok. Čo sa týka boku, vrajím 44 mm a tu naraz ma jeden typek takto dal, že ja som bol takto nauhlovaný, takto, hej. A typek si strelil sem. Prerazilo to sem a... Tu na to prerazilo, tu na to prerazilo. On sa to roztrieštilo, bola to nemecká 88-ka. A munícia vybuchla. Čo nechcem povedať, neuhľujte sa v živote, stojte priamo a dúfajte, že vás neprerazí. Inak z boku už máte nejaké tie ochrany naviac, ktoré vám môžu občas zachrániť život, ale ak chcete rýchlejšie akcelerovať, tak si ich ani nedávajte. Tieto pridaný pancier. Vidíte, že to nemám ešte naplno, ale blížim sa k tomu. Takže náhradné diely, pohon odmeru, no náhradné diely, tentokrát hasiací prístroj, pohon odmeru a celý výkon na pohyblivosť, ak chcete hrať štýlom flank. Zhora máte 16 mm, takže to nie je nepriestrelné, čiže lietadla vás dokážu preraziť, ale s tým som sa ešte nestretol. Možno, že to je taký... Taký odstrašujúci psychologický... Neviem, vypadlo mi to slovo, ale... Že vidia Pantera, á, tak toho neprerazím. Pojdem na nejaký iný tank radšej, v tom lietadle si hovoria. Máte tu ešte proti hash strela, no hit strelám asi pravdepodobne vyzerá to tak. A zozadu, ako vrajím... A počo, to je výfuk. 50 mm, ale je tam úhol, čiže protietadlovky by vás nemuseli preraziť. Tu na možno, že aj áno. 50, 48, dobre, takže dá sa to preraziť proti lietadlovku. Inak tu na je to papier z boku, absolútne. Ak budete z boku ten tank vidieť, strelite to sem, ladujte to sem. Tu na je najväčšia pravdepodobnosť, že zničíte muníciu. Takže to by bolo všetko, dúfam, že sa toto video páčilo, nezabudnite ho natiť, pozdieľať a vidíme sa na budúce. Čaute.